Ja, voda, brány. Voda je úplne nevyspytateľná. Každá vlnka sa hýbe rôznym smerom, každý válček sa otvorí nejak inak. Všetko sa môže stať, takže stále tam ten strach a neistota môže byť. Pojem whitewater je v podstate naozaj tá biela voda, ktorú môžeme sledovať z tých spenených válcov. Človek, ktorý sa s ňou dokáže skamarátiť, nakoniec tie preteky vyhrá, pretože práve o tom je ten vodný slalom. Čo najlepšie využiť tie prúdy, aby vás čo najrýchlejšie dostali do cieľa. A je to niečo, čo je živé. K kajakovaniu som sa dostala vďaka mojim starým rodičom. V lodi som bola, keď som mala 10 mesiacov, potom ma dali do kajaku, keď som mala 4. A postupne sa to tak posúvalo, otvoril sa klub v Košiciach, slalomársky a hneď ako som tam mohla v 6 rokoch ma zobrali a zamilovala som si tento šport, lebo to bolo rýchlejšie ako tá plastová loď. My ako vodáci sme ju navádzali na tú vodu, ona veľmi rada splavovala, chodila, tešila sa s nami. Takže vďaka mojim starým rodičom robím to, čo robím. Keď som mal 9 rokov, na tréningu ma zbadala Elena Kaliska a mal som to šťastie, že ďalších 5 rokov mi dávala všetky svoje skúsenosti a naučila ma od tých najmenších detailov, ako čítať tú vodu, až po tie veci mimo vody, ako sa správať, ako sa stravovať a ako ten športovec musí pristupovať. Zajtra bude prevažne polooblačno až oblačno, miestami sa vyskytnú prehánky a búrky, ktoré... Najnáročnejšou vecou v rámci športu je to prekonávanie a tá sebadisciplína, pretože naozaj nie vždy sa nám chce ísť na tú vodu, nie vždy sa nám chce mrznúť na nejakom vonkajšom tréningu. Pretekové trate väčšinou trvajú pre kajakárov okolo 80 až 90 sekúnd. V metroch sa pohybujeme okolo 200 až 300 metrov. Na nich 18 až 25 brán. 6 by malo byť tých červených, ktoré musíme prejsť od spodu, a to sú tzv. Protiprúdne bránky, a ten zvyšok sú tie zelené, ktoré musíme prejsť po prúde, čiže smerom dole. Svojím cieľom je ich prejsť najrýchlejšie a najčistejšie, bez nejakého dotyku. Keď sa dotkneš brány loďou, pádlom, hocičo, čo sa týka toho pretekára, tak máš 2-sekundovú penalizáciu. To môže znamenať aj 15-20 miest. A keď tam nemáš hlavu, celú a kúsok lode, tak je game over, dostaneš 50 sekúnd a už s tým nevieš nič urobiť. Tí najlepší dokážu využiť prúky vody, rôzne valce, vlny a všetky tie prúdy na svoj prospech, využiť tú energiu, a to je tá nádhera. Podvedomé reagovanie sa v tomto športe prejavuje oveľa rýchlejšie ako vedomé rozhodovanie v hlave športovca. Niekedy sa jednoducho musím spoľahnúť na tie hodiny strávené na vode, pretože moje telo najlepšie vie, ako danú prekážku prekonať. Presne takýto moment som zažil aj na olympiáde, kedy sa moje telo na poslednú chvíľu rozhodlo pre ten najriskantnejší prejazd časti trate. V tej chvíli som len ako divák sledoval svoj výkon, či sa mi to podarí. Podarilo sa. Máme dve kategórie, kajakárske a kanoistické. Kajak sa označuje káčkom, kanoistická C-čkom. Hlavný rozdiel medzi kajakom a singlom je v tom, že v kajaku sa sedí a nohy máme opäť ostúpačky. Máme dvojlisté pádlo a v kanoe sa kľačí. Máš jednostranné pádlo s jedným listom. Okrem kajaku a kanoe týchto disciplín sa jazdí nová olympijská disciplína, čo je kajakros. Ťažkej plastovej lodi spúšťa sa zo 3,5 metrovej rampy. Idú 4 pretekári proti sebe, brány sú nafukovacie, takže sa ich môžeš dotýkať, môžeš ich odhadzovať. Musíš robiť povinného eskimáka, takže suchý neostaneš po jazde. Je to niečo úplne iné, musíš improvizovať oproti tomu klasickému slalomu, kde máš dané a vieš, čo chceš urobiť. Ľudia si často myslia, že jazdíme iba na jednom type lodiek, ale v podstate naozaj každý si tú loď robí úplne na mieru. Každý z nás komunikuje s tým výrobcom a zadá si nejaké požiadavky, ako má byť tá loď zrezaná podľa tých našich preferencií a podľa toho našeho jazdného štýlu. Musíš mať dobrú váhu, 9 kg je minimum. Loď musí mať 3,5 metra, šírka musí byť 60 cm. Plus zadná, predná špica musia mať určitú šírku kvôli bezpečnosti. Okrem lode vo výbave mám vestu, nepremokavú bundu so šprickou, príľbu, pádlo, nohavice neoprenové a topánočky. Ostatní majú tak pekne uložené svoje príľby, ktoré majú 10 rokov a vyzerajú ako nové, moje došuchané od kameňov, to je môj talent. Tréningy pred veľkými pretekmi, pred súťažou sú iné, viac sa berie na tú techniku a na mentálnu pohodu.
Ja osobne sa držím pravidla, že preteky sa vyhrávajú už rok dopredu, takže už v rámci tej zimnej prípravy sa snažím naozaj odrobiť všetko, čo urobiť môžem. A poriadne sa pripraviť fyzicky aj mentálne. V rámci tých tréningov sa vždy snažíme najazdiť čo najviac kombinácií, aby sme si vytvorili takú nejakú databázu prejazdov v hlave a potom v rámci pretekov už si naozaj len napozeráme. Na tej pretekárskej trati už nemôžeme jazdiť, nemôžeme si ju natrénovať, ale môžeme ju študovať. Potom už keď prídem na tie preteky, tak sa to naozaj snažím iba užiť, pretože všetka tá robota už bola odrobená a teraz je to už len na tom, aby sme ukázali to, čo vieme. Podný slalom má neskutočne veľa olympijských úspechov. Máme tu tie obrovské vzory a tú veľmi úspešnú generáciu športovcov a naozaj my mladí sa máme od nich veľa čo učiť. Život bez kajaku si neviem predstaviť. Moje slniečko zlaté. Aj mimo športu, fyzicky, mentálne veľmi ma posunul a je to bežná súčasť môjho života. Na jednej strane je to tá vec, ktorú mám veľmi ráda, ktorá ma baví a aj keby nie som profesionálnym športovcom, tak veľmi rád sadnem na vodu a užijem si tú zábavu. A na druhej strane sa to vďaka Bohu už stalo mojou prácou, ktorou sa môžem živiť a ktorou môžem teda živiť tú svoju rodinu, takže naozaj vodný slalom je zmyslom môjho života. V najlepšom prípade na tom štarte necítiš nič. V momente, keď si odrobil všetko v tom tréningu, keď si sa poriadne venoval životospráve, výžive, mentálnej príprave, tak sedíš na tom štarte a vieš, že naozaj viac sa urobiť nedalo a veríš si, takže už sa len tešíš na tú jazdu a nepociťuješ žiadny strach. Každý športovec má niečo pre seba, aby sa dal tej pohody mentálnej, ale ja často mám svoje rituály, musím piť z tejto fľaše, musím mať toto oblečenie. Často používam meditácie a vizualizácie, prejdem si trať v hlave aj 50 krát a nič neprekvapilo. A niečo, bez čoho by som nemohla ísť, je povedať si svoju mantru. Ja voda. Brány. Nič viac, nič menej. Ideme na to.